Toto je rotačný enkoder. Rotačný enkoder je súčiastka, ktorá sebe integruje dve veci. Je to jednak tlačidlo a potom je to otočná hriadeľ, pomocou ktorej je možné nejaké údaje nastavovať. Na to, aby sme tie informácie z rotačného enkodéra získali, tak slúži niekoľko pinov. Väčšinou tieto dva slúžia na prepojenie s tlačidlom a tieto zvyšné tri nám dodávajú informácie o tom, ako sa otáča hriadeľ. Interne je rotačný enkoder zapojený ako dva spínače, ktorý automaticky podľa toho, ako sa otáča hriadeľ, tak spína spojenie medzi bodom A a C a bodom B a C. Obvykle zapojenie, ako sa získava informácia z rotačného enkodéra, je, že body A a B sa pomocou pull-up rezistora pripoja na 5 V a bod C sa pripojí na zem a ako sa otáča hriadeľov dookola, tak sa postupne spínajú tieto jednotlivé konektory a dostávame signály na týchto bodoch. Keďže je to ťažšie predstaviteľné, tak poďme si to ukázať, ako to vyzerá na LED diodách. Pri otáčaní hriadele sa spínajú jednotlivé spínače a pokiaľ je to v bežnej rýchlosti, tak sa nám zdá, že oba blikajú naraz, ale pokiaľ budem s tým hriadelou otáčať pomaličky, tak je vidno, že keď otáčam jedným smerom, tak postupne sa zapínajú a vypínajú ledky v jednom smere a keď otáčam druhým smerom, tak sa nám ledky otáčajú a zapínajú v opačnom smere. Relatívne jednoduché. Jediný problém, ktorý môžeme mať, je s určením, kde sa nachádzajú na rotačnom enkodéri body A, B a C. Obvykle zapojenie je také, že bod A a B sú po krajoch a bod C sa nachádza v strede. Môže sa to samozrejme aj zmeniť, závisí to od výrobcu. A akým spôsobom môžeme prísť pri neznámom rotačnom enkodéri na to, ako sú jednotlivé piny zapojené. Najjednoduchšie, čo môžeme urobiť, je pripojiť na každý pin rezistor a na dva piny pripojiť LED diódu a experimentovať so zapojením jednotlivých vodičov, aby sme zistili, že či sme našli správne zapojenie. Pokiaľ to bude zapojené správne, tak budeme vždy vidieť takúto sekvenciu. Pokiaľ by sme niektoré vodiče prehodili v poradí, tak nedostaneme tú sekvenciu v správnom poradí a bude to publikávať nejako inakšie. Tu je vidieť, že je ten rozdiel. Pokiaľ sú tam zapojené tie ochranné rezistory, tak nemôžeme ničomu ublížiť a v pohodlí si nájsť, ako je to vlastne vo vnútri správne zapojené.